Štátny podnik Slovenská automobilová doprava má síce nový názov, ale zdedil staré problémy ČSAD. Je aj naďalej viac menej monopolným osobným dopravcom, ale nemá financie ani na obnovu a rekonštrukciu vozového parku. Okrem iného aj preto, že zo všetkých osobných dopráv môže byť lukratívna iba diaľková doprava. Potvrdzuje to aj skutočnosť, že práve na diaľkových linkách začali jazdiť niekoľkí súkromní podnikatelia, ktorí však ani objemami prepravy, ani počtami vozidiel nemôžu vážne konkurovať SAD. V 61 mestách na Slovensku, okrem Bratislavy, Košíc a Prešova, zabezpečuje Slovenská automobilová doprava aj mestskú hromadnú dopravu. Takisto zabezpečuje medzinárodnú autobusovú dopravu pre Slovensko. Samozrejme, vplyvom rozvoja cestovného ruchu rastie aj počet súkromných dopravcov pre tento trh. Ale tí prevádzkujú len nepravidelnú autobusovú dopravu. Okrem koncesie z Ministerstva dopravy, spojov a verejných prác potrebujú totiž aj tranzitné koncesie a povolenie z cieľového štátu. Rozpočet pravidelnej autobusovej dopravy na tento rok predpokladal štátnu dotáciu 2 miliardy korún. Nakoniec sa scvrkol na 1 miliardu 100 miliónov. Preto sa od 1. apríla tohto roka zvýšilo cestovné o 27 až 29%. Aj tak však v autobusovej doprave chýba na tento rok asi 438 miliónov korún. Mali sa zvýšiť aj ceny robotníckych a žiackych cestovných lístkov o 50%. Podľa filozofie, že zľavy by mali zaplatiť rezorty školstva a práce, sociálnych vecí a rodiny. Odborári so zvýšením nakoniec v tripartite nesúhlasili. Takže autobusovú dopravu je možné v súčasnosti prevádzkovať iba na úkor skvalitnenia vozového parku. Je to však nezodpovedné voči cestujúcim, ktorí zväčša ani nevedia, v akom vraku sedia. Veľa autobusov na našich cestách by už jazdiť nemalo. Mnohé prekračujú maximálnu životnosť, nehovoriac o bezpečnosti cestnej premávky. Ministerstvo dopravy, spojov a verejných prác navrhlo vyriešiť tohtoročný deficit v cestnej osobnej doprave odpredajom niektorých zariadení a prevádzok SAD a poskytnutím preklenovacieho úveru. Celkové riešenie prinesie pravdepodobne až privatizácia slovenskej automobilovej dopravy. Sprivatizovať by sa mali predovšetkým závody mestskej hromadnej dopravy, ktoré by spravovali a financovali mestské zastupiteľstvá. Samozrejme v takom rozsahu, na aký si budú môcť v rámci rozpočtu trúfnuť. Samosprávne právne subjekty mali už dávno sprivatizovať oddelenia nákladnej dopravy. Takto vlastne SAD postupne stráca svoje pozície, veď zabezpečuje už len asi 25% nákladnej dopravy. Z trhu ich vytlačili pružnejší súkromní podnikatelia. Konečnú odpoveď na otázku, či prežije slovenská automobilová doprava a ako, dá však až nový zákon o cestnej doprave. Ten uvažuje aj o privatizácii pravidelnej osobnej dopravy a o systéme štátnych dotácií.